Čaute ľudia, toto je moje prvé video. Môj názov je Johnny Mask. Volám sa Johnny Mask preto, lebo mám na sebe masku. To asi všetkým došlo. Prečo Johnny? Johnny ma tak napadlo. Možno to uhadnete, ale to musíte zistiť sami. Za každý jeden odber, čo budem mať, bude nápoveda. No. Takže, keďže toto je úvodné video, sa poďme pozrieť na mňa. Nie na toho, ktorý je pod tou maskou, ale na moju masku. Prakticky na mňa. Lebo toto som teraz ja. Nie toto. Toto som ja. A takto vyzerám bez okuliarov. Teraz si ich dám dole, aby som na vás lepšie videl. Budem točiť videá pre československú YouTube scénu. Áno, môj hlas je celkom divný a možno niekoho môže pripomínať, ale fakt neviem koho a ani ma to nejak moc brutálne nezajíma. Ale podstatné som ja. Moja maska, moje oblečenie pod tým, moje telo, moje ruky, všetko. A hlavné je, aby sa na tieto videá páčili. Ja to nerobím pre nič, aby som niečo z toho získal, aby som z toho niečo mal, aby to niečo pôsobilo. Nie, ja vás chcem len zaujať, pobaviť. Dakedy, a chcem od vás, aby ste takedy premýšľali. Lebo ja nie som ako Nejfake, že sa pomaly odhalujem a sľubujem vám to už niekoľko rokov. Ja som taký. Ja chcem, aby ste vy odhalili mňa. Budem vám dávať nápovedy. Za každý odber bude nápoveda. Komu sa to podarí najskôr, niekto napíše do komentu. No. A možno sa odhalím aj sám, ale na to musí byť až čas. Takže toto by bolo všetko na úvodné video. Ak sa vám tieto videá budú páčiť, tak mi to píšte do komentu. Ak sa vám páčiť nebudú, tak sa na to rovno vyserte a na to nepozerajte. Lebo ja nechcem ľudí, ktorých zaujíma človek, ktorý je tu. Ja chcem ľudí, ktorí zaujímajú, čo je toto. A chcem, aby brali tie nápovedy. Premýšľali nad nimi a premýšľali, kto som. Aby ma odhalili, lebo to je moje podstatou točiť videá. Aby ste ma odhalili. Nie, aby ste ma urážali a aby som sa odhaloval sám, aby ste to odo mňa chceli. Ja to chcem od vás, aby ste vy odhalili mňa. Ja si môžem dať kľudne v prvom videu dať toto dole. Aj tak ma nevidíte. Že mi to môže byť jedno. Že sa dole aj okuliare. Ale aj tak neviete moju podstatu. A neviete, kto som. Musíte na to prísť sami. A zistiť, kto naozaj som. A keď to zistíte, tak si budem dávať do videa dole masku. Ale kým to neodhalíte, som to stále ja. A furt len ten jediný Johnny Mask. To je jedno. Mne je jedno, čo si o mňa myslia hejteri. Som ďalší zamaskovaný debil, ktorý chce len robiť debiliny a nikoho to zaujímať nebude. Tak mu dám dislike. Tak si daj dislike. Mne je to jedno. Mňa hlavne zaujímajú tí ľudia, ktorí sa snažia ma odhaliť. Niektorí to chcú, ktorí sa snažia. Dobre, to bude všetko na toto video. Tak ak sa vám páčilo, dajte určite like. Podporte ma. A príďte na to, kto som. Ak sa vám to nepáčilo, dajte kľudne dislike. Nie je to fakt fuk. Lebo niektorí ľudia nevedia pochopiť, že človek sa snaží pre všetkých ľudí, ktorí sa na mňa pozerajú, spraviť všetko. No, takých ľudí nemám rád.
Takí ľudia sa nepozerajú na toto. Tí ľudia sa pozerajú na to, čo je pod tým. A to ja nechcem. Ja chcem zatiaľ, aby sa na mňa ľudia pozerali zvonka. Zvnútra ma budú poznať, až keď ma budú sledovať dlhšie. Dobre. A za každý subscribe alebo odber bude nejaká nápoveda, ktorá bude stále stúpať, až kým tá nápoveda skončí. Čo vyhlásim. Určite všetci ľudia budú vedieť, kto som. Ale musíte to zistiť. A musíte dať ten odber, aby ste to vedeli. Nemusíte teda. Môžete dať. Ale nemusíte. Keď sa vám nechce zistovať, kto som. A není vám to zaujímavé. Tak, to je smola, no. Tak, čaute. Zatiaľ pozdrav nemám, lebo som nemal na to čas ho vymysleť. Nebojte, na budúcom videu už pozdrav bude. Tak čaute.